Jeden z posledných teplých jesenných dní si vybrali učiteľky a rodičia materskej školy na Hradnej ulici, aby zorganizovali pre deti jesennú tvorivú dielňu v areáli škôlky. Ja vás vítam na dnešnom sneme. Stretli sme sa tu, aby sme začarovali túto škôlku a deti v nej. Aby do nej chodili samé dobré, milé, šťastné deti. Aby sa v tejto škôlke dobre varilo a dobre učilo. A aby sa jej veľmi darilo. Tohto roku sme volili čarodejnícky motív. Všetky pani učiteľky sa obliekli za čarodejnice a spoločne sme čarovali túto škôlku. A k tomu nám chýbal Šarkan. Pani učiteľky vytvorili 5 skupiniek a každá skupinka vytvorila na Šarkanovi niečo. Jedna oči, jedna ústa, jedna vlasy, jedna telo. Ja braka, ja starý hrozný čarodej som. Mári, ja braka, spoločne sme ho potom vyvesili na našu materskú školu, aby nám strážil. Po vyrobení Šarkana sme si všetci zatancovali a tak oslávili dnešný vydarený slnečný jesenný deň. No myslím si, že to bolo výborné, že sa decka zabavili, rodičia sa stretli. No bolo to dobré určite. Je to pre tie deti dobré, takže spokojný. Ale mne sa to tiež veľmi páčilo, hlavne, že sa deckám páčilo. Bolo vidno na ich očkách, že sú rozžiarení a že sú veľmi spokojní. Orgán bol vynikajúci, výborne zrežirované a nemá chybu ten drak, čo máte tam hore obzavešaného. Akcia myslím si, že sa vydarila podľa mojich predstav a myslím si, že to bolo super a deti to zvládli. Dobre, aj ten Šarkan je krásny. Podujatie sa teda naozaj vydarilo. Emília Petríková, Televízia Liptovský Hrádok.